Seniori sa vďaka knižnici Ružinov a klubu seniorov vydali na videocestu do mysterióznych miest v 3 najstarších knižniciach na Slovensku. Nielenže mohli cestovať v čase, ale takisto si užili jedinečnú atmosféru v spoločnosti svojich rovesníkov. Vydať sa na cestu za najkrajšími knižničnými pokladmi. To mohli zažiť seniori, ktorí si pocestovali v čase a prešli sa po najkrajších historických knižniciach na Slovensku, do ktorých sa len tak ľahko nedostaneme. Ide o to, že vlastne naši seniori, ružinovskí seniori, radi cestujú, ale nie všetci majú tú možnosť cestovať dnes autobusom alebo niekde vlakom a radi by si pozreli napríklad aj krásne slovenské knižnice, ktorých je veľa na Slovensku. Ovšem, navštíviť dneska Kežmarok alebo Betliár je naozaj náročné a preto sme sa spojili práve, alebo oni spojili s nami, aby som to teda upresnila. A rozhodli sme sa trošku cestovať ináč, nie autobusom ani vlakom, ale tak, že sa tu stretneme u nás na Zimnej. Seniori si mohli sami vybrať, ktoré knižnice by radi navštívili. Rozhodli sa pre tie najvzácnejšie, ktoré u nás máme. Oponice, Betliár či Kežmarok. Viem, že o nejakej knižnici u nás, takej veľmi známej, tak sama som zvedavá, čo sa dozviem. Má tu byť nejaký film o najstaršej knižnici a knihy, ktoré sú naozaj unikáty, tak sme na to zvedaví. Sme prišli sa pozrieť, tak dúfajme, že to bude veľmi pekné. To sú naozaj knižnice, ktoré vlastnia knihy z 15. 14. storočia, naozaj tie najvzácnejšie, nádherné historické knižnice, kde sa len tak niekto nedostane, ktoré tieto knihy naozaj nie sú voľne prístupné pre každého. Podujatie pomohlo seniorom nielen získať nové informácie, ale rovnako aj nové priateľstvá. Seniori takmer zo všetkých denných centier v Ružinove sa spojili, navzájom sa porozprávali a spoločne si aspoň prstom na mape pocestovali. Zrejme asi, aby sme sa stretávali viaceré tie kluby a spoznávali sa a dávali si také nápady, že čo môžeme robiť viacej a tak. My sme radi, že sme medzi našim vekom a stretávame sa, lebo my sme tu celé obdobie žili, no a teraz keď sa stretneme, tak máme veľkú radosť, že sa vidíme a zároveň, že sa aj nejaká akcia robí. Tak teším sa, som rada, že som medzi svojimi, že tu sami sebe rovnými, máme si čo povedať, máme sa čo pousmiať a tak ďalej, zaspievať si občas tiež môžeme, no tak je nám veselo, medzi svojimi je vždy dobre. Pre TVR Valéria Konevých.